Tak sme na Králikoch, kde po 5. krát štartujeme Vyšegrad Cup 2017. Je to pretek, ktorého sa zúčastňujú mašeri zo krajín Vyšegrádskej štvorky, ale máme tu aj Srbov a pretekárov z Luxemburska, celkové 65 účastníkov, čo je teda veľmi pekná účasť. Oproti minulým ročníkom je to ďaleko viac. No, máme tu takú špecialitu, že Maďarská národná asociácia a Poľská Mašingu si zvolili náš pretek, požiadali nás, že by tu mohli odbehnúť svoje národné šampionáty. Takže zajtra po vyhodnotení víťazov Vyšegrad Cupu spoznáme a budú dekorovaní aj majstri Maďarska a majstri Poľska. Máme kategórie rozdelené na také dve veľké skupiny, to je kategória otvorená, kde môžu štartovať akýkoľvek psi, bez rozdielu plemená, aj kríženci. A potom uzavreté kategórie pre severské psy, plemená FCI uznané, to je aliaský malamut, sibírsky husky, grónsky pes a samojed. Najväčší záprah tu majú maďarskí mašeri, je to 8 aliaských malamutov, na to sa tešíme. To 7 rokov, taký šport som startoval jedno pes, Siko. Má teraz 8 rokov, to je malamut, a potom ďalší psíky, ďalší rok som kúpil druhý, potom ďalší tretí a potom aj tak to išli. Teraz mám koľko, 5 psov a pokračujem ďalej, viem viac psov, ale iné plemeno a budem to robiť to poriadne. Malamuti sú dobrí kamarátoví psíky, žije som ňou, raz za času aj na posteľ hore. Aj sú moji najlepší kamaráti, tie psov tiež. Máme to dobrý život. Ten mešor, taký rekreačný mešing život je super. A to mám veľmi rád. To je iný životný styl. No, týždeň to sú taký 3 hodiny, ja berem za týždeň tréning. Taký, viac ako 3, povedno, taký 4-5 hodín za týždeň, plus minus tréning. Čo vyhrám na každý preteky je také experiencia, taká pozitívne počuť, aj psíky majú to dobré a to je pre mňa výhra.